Haló? Haló, Praha? Bratislava, voláme Bratislavu. Jíha, slabo počuť. Haló, Bratislavo, ozvěte se. Posledná výzva. Žijedeme cestujících na pravidelné linke OK 00100 z Bratislavy do Prahy, aby se okamžitě dostavili k manipulačnému pultu. No, kde jsou to tý čas? Veď aeroplán nie je robota, tě nepočká, no. Já vím, vybral jsem se na letisko pešo. Hej, hej. Na nešťastí mi zastavil autobus. Skoro jsem zmeškal. Nevrat. Opakujem, žiadame cestujúcich na pravidelnej linke OK 00100 z Bratislavy do Prahy, aby sa okamžite dostavili k manipulačnému pultu. Ešte šťastie, že to chytili, gazda. Práve nás volajú k pultu, idú. K pultu? No teda pekne začína táto služobná cesta. No ale keď k pultu, tak k pultu. No, tak. Co je? A čo je to za stoličku, veď to ani operadlo nemá. Sused, to je kvôli tomu, aby šenkárky viacej zarobili, veď ja. Príde zákazník, posadí sa, dá si pol deci, rozbolia ho kríže, zaplatí a príde ďalší, no. No ano, ale keď si dám 4,5 deci. Tak im je to už jedno. Aj krížom, aj tej šenkárke. A keby si dali ešte zo 2-3 deci, aj gazdíčko, tak im aj operadlo prinesú. No? Čiže na kultúrne lietame. Len čo je pravda. Tak, tak. Dobrý deň. Či môžem poslúžiť pani? Dobrý. Sused, čo chce tá osoba? No, aby si dačo objednali. Už ale veď na čo toľko rečí. Nalej voľa, čo dievča moje. No. Čo to má byť, prosím? Hennessy, Larsen, Courvoisier, Black and White, Johnny Walker. No a dáká slopanica by sa tam nenašla. Každá, ale veď to všetko sú slopaničky, ale zahraničné, vedia. No a na čo nám núka zahraničné, keď lietame vnútroštátne? Aha, no tak vedia čo, slečinka moja. Prinesú nám dve vnútroštátne slopaničky, hej? Dva razy. Po deci? Po deci? Prosím. No. My letíme až do Prahy. Hej. Prosím. Gazda, to som to chcel. Oni naposledy kedy leteli? Ja pred týždňom. Nevravia. A odkiaľ kam? Z hostinca pod Gaštanom. Sused, taká bitka sa tam strhla. Hej. Ledva som dal plecia na nohy. Ale čo? Pristál by som až doma, ale na šťastie stará neprijímala. Tak som zakrúžil a poď ho nazad. Hej, hej, hej. Prosím. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem. Hej, gazdíčko. Tak teda. Vojdi a neuškoď. S poľutovaním oznamujeme cestujúcim, že odlet linky OK 00100 z Bratislavy do Prahy sa pre nepriaznivé počasie na letisku v Košiciach odkladá. Najbližšia informácia o 15 minút. Híha, už to začína. Idú sem, slečna. Prosím. Tak im teda s poľutovaním musím oznámiť, že si to dáme ešte raz, dobre? Áno, po deci? Nie, po dva deci. Po dva, aby nemuseli zbytočne lietať. Prosím. Sused. Čože? Všimli si a zapáť. Ale gazda, čo sa oni stále pozerajú za druhými ženami? Veď ich starka je dobrá ženička, dobrá. No to je, ale nemá také pekné tie oné. Čo? Aerolínie. Prosím? Ďakujeme. No, ďakujeme. Tak teda, pojdi a neuškoď. S poľutovaním oznamujeme cestujúcim, že odlet linky OK 00100 z Bratislavy do Prahy sa pre nepriaznivé počasie na letisku v Košiciach odkladá. Najbližšia informácia o 15 minút. O
Teda povím jim, že z té Prahy nebude asi nič. Veru, gazda, aj mne sa tak vidí. A čo to dá človeku roboti, kým si vybaví služobnú cestu? Pol roka musí našinec šetriť, aby mal v Prahe na reprezentačné. V robote sa musí hodiť maro. Veru, starkej musí vysvetliť účel služobnej cesty. Veru, oni ten to raz čo povedali? Ja som sa nevykrúcal, sused. Nevykrúcal som sa. Povedal som jej rovno. Hej. Starká moja, idem do Prahy. Idem na vedecké sympózium hydromelioračných pandantov agrokomplexnej komplekcie aj protekcie v prvom štvedroku. No a to je čo? No, neviem, čo je to, ale učil som sa to naspamäť pol roka, vedia? S poľutovaním oznamujeme cestujúcim, že odlet linky OK 00100 z Bratislavy do Prahy sa pre nepriaznivé počasie na letisku v Košiciach odkladá. Najbližšia informácia o 15 minút. No. Gazda, čo majú v tom kufri? Ticho, sused. Idú sem. Zobral som aj deti. Míša a Jana. Nechaj oni dačo z tej Prahy majú. No. No dobre, ale prečo ich strčili do fukra? No prečo? Aby som trošku zarobil, vedia? Aby nás to vyšlo lacnejšie. Múdro. Oni, a oni čo majú v tom ich kufri, čo? Jo, nič. Nič? Nič. Vôbec nič? No, nič. No a načo im je potom taký kufrisko? No a kde budem v Prahe spať? Aha. No ale v Prahe im taký kufor len zavadzať bude, sused. O nie. Hej, boli oni už v Prahe? Nie. Vedia, koľko je tam ľudí, gazda? Koľko? Veľa. Aké krásne mesto to je. Krásne, skutočne. A koľko kultúrnych aj historických pamiatok tam majú. Koľko? Strašne veľa, strašne. Osobne poznám dve. Veľmi dobre. U Fľakov a u Pinkasov. A vedia, aké ulice sú v tej Prahe, gazda. Kým prejdú z jednej strany na druhú, tak aj pol dňa im to trvá. Také široké. Nie, také rozkopané, vedia. No to bude asi preto, že tam teraz stávajú tohle metro. Hej, to je možné. Ozaj, keď sme pri tom, gazdičko, počul som, že aj u nás na dedine bude takú odaču. Ale čo? Hej, lenže sa to bude trošku ináč volať. Ako? Centimetrom. S poľutovaním oznamujeme cestujúcim, že pravidelná linka OK 00100 z Bratislavy do Prahy sa dnešným dňom ruší. Československé aerolínie sa týmto ospravedlňujú a ďakujú za pochopenie. No. A teraz čo? A už sme doleteli. Idú sem, mladá pani. Prosím. Musím im teda ja s poľutovaním oznámiť, že platíme. Nech sa páči. 245,50. To je. Čo je to operadlo, čo sľubovali? Každá nezabudnú, keď letia, musia sa pripútať. Jaj. Tak teda koľko, dievka moja? 265,50. Ja. 265,50. Ako to urobíme? No ako, no tak pôjdeme na polovičku, nie? No, oni pekne zaplatia tie borovičky a ja som mal 3 rohlíky. No tak koľko, dievka moja? 285,50. No ale ja mám len 300. To je v poriadku. Gazda, pekná je tá Praha, iba trochu drahá. Ale čo tam po peniazoch, gazda? Hlavná vec, že si tie deti prišli na svoje. No. Mišo, Jano, už sme doma. No. Deti, všade dobre. Kufri najlepšie. Tak.